vzrušujúce ako prvé rande. Bobuch. Bobuch. Neodolateľné ako večera pri sviečkách. Na minútku som si myslel, že ma možno miluješ. Hrejivé ako objatie. Ja chcem cítiť v bruchu motýla. Ja som pripravený. Poďme na vec. Poďme na vec. Yes. Ak je vám súdené, aby ste sa stretli, tak sa aj stretnete. Zaslúžiš si niekoho, kto ťa z celého srdca miluje. Keď viete, že je to tá pravá, tak nie je čo riešiť. Lebo niekedy nevidíme, že to najlepšie v živote sme mali po celý čas, priamo pod nosom. Romantické príbehy a seriály si vychutnáš nie len na Valentína, na Vojo.